Vlastne 2 roky predtým, ako sme šli na Zéland, som prešiel SMPčku a už tam mi nejak tak začalo vrtať v hlave, či by sa dalo prejsť aj niečo viac ako tých 760-80 km. A raz som proste našiel ten Zéland na internete a povedal som si, idem, tam musím ísť. Po Zélande som v podstate sníval už dosť dlho a Matúš vlastne Lašan, môj kamarát, prišiel s takým nápadom, že by sme tam išli spolu na ten diaľkový trek. A keď mi to poslal túto otázku, či by som tam šiel, tak odpoveď bola jasná. Myslím, že ten začiatok bol taký troška kostrbatý, kým sme sa nejak zladili, kým sme si našli svoje tempo. Ale potom sa to už nejak rozbehlo a už to bolo fajn zase. Trek má 3000 km, začína na Cape Reinga, čo je vlastne taký najsevernejší bod, kam sa dá dostať na Severnom ostrove, a končí v Bluffе, čo je vlastne najjužnejšie mesto Južného ostrova. Severný ostrov je pomerne zelená krajina. Pre mňa to bolo také odlišné od toho, ako je to u nás. Strašne členité. Lesy sú dosť neprechodné, že človek, keď ide tam lesom a není tam chodník, tak je to problém. Začali sme koncom novembra, čo je vlastne jar, a končili sme na jeseň. A tie podmienky boli také novozélandské, takže taká všeochuť, veľa dažďa, vietor, pekné dni tiež. Hlavne na severe to počasie bolo strašne, sa striedalo. Mali sme kopec búrok, niekedy aj cez deň sa to vystriedalo 5-6 krát. Týmto smerom neprší. Troška. Ten začiatok bol na 90 Mile Beach, čo už podľa toho názvu je to približne 100 kilometrová pláž. A bolo to vlastne len 4 dní chôdza po pláži. A vlastne celý ten severný ostrov sa tak striedal. Raz tam boli lesy, raz pláže, nejaké pasienky do toho. Mne sa to osobne veľmi páčilo, celá tá rozmanitosť, ako bol ten severný ostrov iný od toho južného ostrova a podobne. Ale je pravda, že niektorí ľudia boli sklamaní z toho trošku, hlavne z toho severu. Určite veľké percento tých ľudí by ti povedalo, že to bola nuda alebo tak, ale mne sa to teda páčilo. Vtedy sa išlo zle, keď bol príliv a tá voda nás vyhnala úplne na okraj, tam ten piesok bol vážne sypký a to šlo ťažko. Ale inak za normálnych okolností ten piesok bol doslova ako betón a to sa proste potom kráčalo. Jediným problém bol, že tá pláž je trošičku nahnutá, má trošičku ten svah, nie je veľký, ale za tých 100 km s 20 km na chrbte to je. Potom stále, keď trebalo ísť zase po ceste a mala sklon, tak sme chodili radšej po druhej strane, lebo tie členky toho mali dosť. To bola pre mňa akože dosť prekvapujúca časť, lebo tá Teararoa vedie hodne cez mesta, hodne sa tam šlape po asfalte a to ma troška prekvapilo. Akože. Na to som nebol nejak tak psychicky pripravený, že budem veľa šlapať po cestách. Väčšinou sa teda spalo v stane. Samozrejme, keď sme boli niekde v meste, väčšinou sme išli do kempov. Niekedy, keď trebalo nabiť nejakú techniku alebo podobne telefóny na navigáciu, tak buď do nejakého hostela alebo do nejakej chaty. Raz som to teda celkom podcenil a postavil som stan len tak, kde sa dalo a v noci mi ho roztrhalo a poriadne som vymokol.
strašne zaujímaví sú ľudia, ktorí volajú sa Trail Angels. To sú vlastne ľudia, ktorí nezištne pomáhajú na tom treku a tých sme stretávali niekoľkokrát. Napríklad bola na ceste pekáreň a tá pani z pekárne proste, keď mala veľkú tabuľu vyvesenú Teararoa Hikers pote dnu a piekla koláče, nechávala ľudí prespať na záhrade zadarmo a podobne, takže týmito ľuďmi to bolo super. Získal si nejaké priateľstvá nové, s ktorými teraz udržuješ kontakt s tými ľuďmi? Získal som manželku. No więc poznałam Matusza pierwszego dnia, przy samej tej latarni, gdzie się ten szlak zaczyna, przy tym samym miejscu początkowym. Matusz był razem z kolegą Pali, tak? I właśnie tak jak oni mnie mijali, bo ja już podchodziłam trochę pod górkę, żeby zacząć szlak, a oni szli właśnie w stronę latarni. I się właśnie tak zastanawiałam, czy są właśnie wędrowcami, którzy idą tym szlakiem, czy nie. Tak stretli sme sa vlastne hneď prvý deň na tom prvom mieste a išli sme spolu asi 2 týždne tak nejak. Ona ma potom obehla, prešla to asi o mesiac rýchlejšie než ja. Keďže bola rýchlejšia, tak sa ku mne ešte vrátila na konci a tam nejak preskočila iskra a už sme odvtedy spolu. Čo ma vážne zaujalo, boli tie lesy. Ja som si nikdy nedokázal predstaviť, že keď idem lesom a už je večer, tak si tam nepostavím stan. Ale proste na tom Zélande to nešlo. To bola proste taká džungľa, že ten stan sa tam vážne postaviť väčšinou nedá. S tým, že je tam aj strašne vlhko, že to podnebie je také, tak je to všetko obrastené proste kadejakými machmi a podobnými proste paprade, palmy a je to úplne niečo iné teda. Mali sme tam sekciu jednu, kde sa išlo, bola to padlovačka len po rieke, bolo to asi 120 km. To je také špecifikum toho, že je to Wanganui rieka. Požičaš kanoe, všetko nabalíš na 4-5 dní do barelov a ide sa len po rieke teda. Keď človek ide tým člnom a zrazu vidí kanoe proste prelomené na poli na nejakej skale, tak mu to úplne nedodá nejakého sebavedomia, ale našťastie no. To bolo super, to bola krása. Ale aj sme sa vyklopili teda. Je tam taká perejka, volá sa 50-50 a my sme boli v tej druhej polke, ktorá sa prevráti, takže v podstate celý kajak sa prevrátil a my sme plávali kúsok po rieke dole, potom nás tam nejaký čln okolo idúci odtiahol ku brehu a bola tam pomerne hlboká voda a skaly neboli nejaké extrémne, tak asi sme nevedeli moc dobre padlovať a možno bola chyba, že sme sa rovno stredom vybrali do toho najlepšieho, najväčšieho. Keď som videl rieku, nevedel som si, čo si môžem dovoliť proste. Ale keď neprejdeš tú rieku, tak nejdeš ďalej. Musel som sa naučiť hľadať tie najlepšie miesta, kde to prejsť a podobne, čo si môžem dovoliť, kedy ma už tá voda zoberie a podobne. A tých prechodov riek tam bolo strašne veľa. Toto ma to určite naučilo a tiež ma to naučilo vlastne, čo si môžem dovoliť k sebe, že aj keď už toho mám dosť, tak ten jeden krok sa stále dá urobiť naviac. Jedna z właśnie takich najtrudniejszych sytuacji, jaką tam miałam, padało chyba przez 2 dni i miałam przed sobą przejście rzeki, która przy zbyt dużych opadach staje się niebezpieczna. Zamiast przeczekać w chatce dzień, 2, zanim ta woda trochę opadnie, postanowiłam spróbować przejść dalej. Udało mi się przejść przez pierwsze odnóże. Drugie odnóże było zbyt silne, więc jedyna opcja jaka była, po prostu musiałam kierować się wzdłuż strumienia. A kiedy ostatecznie udało mi się już przejść przez tę drugą odnogę, wyszło na to, że nie mogę wrócić na szlak, bo na drodze stoi klif. Wtedy patrząc na mapę stwierdziłam, że jest kolejny szlak, 5 km przez las. No i to było właśnie najtrudniejsze, bo to było przez dżunglę nowozelandzką. Po prostu bardzo ciężkie doświadczenie. No miałam takie trochę załamanie, zanim udało mi się znaleźć ten drugi szlak, ale udało się, więc... Začal som s Pavlom Mašticom, začali sme zo severu spolu, ale tento musel vzdať kvôli zdravotným problémom na konci Severného ostrova, takže ten južný som už išiel sám. Trvalo mi to 114 dní. Nebolo to úplne jednoduché rozhodnutie, ale zdravie je pre mňa prvoradé a rozhodol som sa tak, že to ukončím, lebo nechcel som sa tam ako nejak dolámať alebo zničiť. Ja som tam šiel za nejakou zábavou. Ten južný ostrov začínal v podstate v meste Picton, ale z toho sa trebalo dostať opäť loďou na trail, ktorý sa volá Queen Charlotte Trek. A odtiaľ sa vlastne išlo po takých zálivoch a kopcoch a podobne s krásnymi výhľadmi.
To bola veľmi pekná časť, ale bola to len taká predzvesť toho, čo nás čaká na tom južnom ostrove. Minimálne 8 dní teda po horách. To bolo strašne ťažké, to bol jeden kopec za druhým, celkom náročný terén, strašne málo vody už v tom čase. Na vodu sme boli odkázaní iba na dažďovú vodu, čo napršala v chatách do veľkých kadí a tá už bola na minime, ale nakoniec to šlo. Ten národný park Nelson Lakes bol taký najpodobnejší tým Vysokým Tatram a tiež vlastne najnebezpečnejší. Doteraz vlastne myslím, že 2 turisti sa tam už stratili, konkrétne v tom Waiu Pass, ktorý je takým jedným z najkrajších, ale aj najzradnejších miest. Tam je problém, že keď sa človek vyštverá súťoviskom do toho sedla, tak ten chodník pokračuje tak trošku nečakane, sa strašne láme a namiesto toho, že padá zase vlastne tým sedlom dole, tak ide trošičku po hrebení. To značenie je tam strašne zlé, takže keď človek nevidí nič, tak je jednoducho sa pustiť rovno a to je problém. Tých 2 teda doteraz nenašli. Počasie celkom vyšlo, ale rýchlo sa zaťahuje. Miestami som už bol v totálnej hmle, takže moc nezastavujem a mažem dolu, kým je vidieť nejaké koliky. Je to čistá, človek tam sa vyčistí, nerieši také problémy, ako sa riešia v bežnom živote, ale rieši iba to, či má kde spať, či má čo jesť a aby mal čo piť. Matusz jest doskonałym partnerem i w życiu, i właśnie na wędrówkach doskonale się do siebie dopasowujemy, bo mamy ten sam styl wędrowania, czyli po prostu oboje uwielbiamy budzić się wcześnie rano, jeszcze przed wschodem słońca, wędrować cały dzień, chociaż tutaj trochę Matusz musiał się do mnie dostosować, bo ja nie chodzę szybko, tylko chodzę długo. No nie wiem, jakoś się tak dopasowaliśmy, że po prostu jest no, świetnym partnerem. Baví ma byť v tej prírode a byť tam čo najdlhšie a tie dlhé treky sú proste na to úplne najlepší prostriedok. Hlavne je to niečo úplne iné ako ten bežný život, kde človek má iné problémy. Na tom treku sa stará iba o to proste, že musí chodiť, jesť a spať a je to úplne taká tá psychohygiena, povedal by som, že totálna. Lepšie sa spraviť asi nedá.